Takže čau, a dneska pre vás natočím také rýchle videjko a porovnáme si dve myše. Presnejšie vám ukážem. Takže takúto kancelársku a takúto hernú. Som zvedavý, ktorá vyhrá, lebo ja si myslím, že vyhrá tá herná. Ešte si porovnáme zvuk. Toto je kancelárska, počkať. Skoro, čo som spravil, ok. A teraz hernú. Skoro. Takže začíname kancelár. Čiže začíname touto. Liš. 56, teraz ideme na hernú. Čiže začíname hernou. No tak, ne, terno nechcem. Čo som spravil? Ne. Ešte raz, omyl som klikol, ešte raz. OK, 57 klikov. Skúsime ešte bez káblu. Čiže toto je tá herná bez káblu. No, je to vyhráva herná. Čiže to by bolo na toto video asi tak všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like a odber a ja sa s vami lúčim a zajtra sa môžete tešiť na... Počkaj, ešte môžeme vyskúšať numpad, pozri. To som ešte neskúšal. Ja len to takže ideme na to. Teraz. Dobre. Toto sú moje štatistiky, keď som hral s numpadom. A to by bolo na toto video všetko. A ja sa s vami lúčim pri tomto videu a zajtra sa vidíme a čau!